Dobrý večer. Ochrana nášho zdravia a majetku, odborné vzdelávanie či preventívne akcie. Bezpečnosť má rôzne podoby. A práve o tom je naša relácia. Začína sa Bezpečné Slovensko. Vítajte. Dnes sa pozrieme, ako to vyzerá na roadshow Ministerstva vnútra s názvom Na vlastnej koži. Navštívime Jasnú, kde sa uskutočnil spoločný výcvik špeciálnych policajných jednotiek z celého Slovenska. A náš hosť vám predstaví strednú odbornú školu policajného zboru v Pezinku. Elektromobily, fotovoltika aj batériové úložiská prinášajú hasičom pri zásahoch nové výzvy aj riziká. Aj preto sa v centre výcviku Lešť uskutočnil druhý ročník Fire Test, kde sa v reálnych podmienkach spojila veda, výskum a prax. My sme sa tam boli s našou kamerou pozrieť. Spoločnosť prináša rôzne nové výzvy. A na tieto výzvy Hasičský záchranný zbor by mal čo najpružnejšie reagovať. A jedna z takýchto reakcií je napríklad fotovoltaické panely, batériové úložiská a možnosti vzniku ich požiarov. Tak my by sme mali promptne reagovať, lokalizovať a likvidovať požiar, tak aby nenapáchal ďalšie škody, ochrániť majetok obyvateľov, ale aj zdravie a život obyvateľov. V prvom rade, keď prichádza veliteľ zásahu na miesto udalosti, je veľmi náročné skoordinovať osoby, ktoré sa nachádzajú na mieste udalosti. Osoby mnohokrát reagujú emotívne, podráždenie a toto je potrebné v prvom rade urobiť zo strany veliteľa zásahu. Veliteľ zásahu následne vykoná prieskum na mieste udalosti, zhodnotí, čo je ohrozené, v akom rozsahu a následne navrhuje, respektíve nasadzuje sily a prostriedky na lokalizáciu a likvidáciu požiaru. Fotovoltika, elektromobilita, batériové úložiská, toto je nielen téma na Slovensku, ale je to celosvetová téma. A keďže Hasičský záchranný zbor má vynikajúcu spoluprácu s domácou akademickou pôdou, ale aj so zahraničnou akademickou pôdou, preto je pre nás potrebné a dôležité, aby nám tú časť práce, ktorá už siaha do rozmerov akademickej pôdy, aby nám akademici namerali, pretože nič nie je lepšie, keď je prax spojená s akademickou pôdou, vedou a výskumom, tak aby naše empiricky získané skúsenosti mohli byť aj exaktne potvrdené, ktoré by nás potom posunuli ďalej dopredu za jedným jediným cieľom záchrane ľudského života a ochrane majetku osôb, ale aj životného prostredia. Drogy, kyberšikana či násilie sú témy, pred ktorými mladých neochráni ticho, ale prevencia. Ministerstvo vnútra preto spustilo celoslovenskú roadshow Na vlastnej koži, ktorá žiakom a študentom ukazuje následky zlých rozhodnutí. Viac v nasledujúcej reportáži. Myslím, že pri tom pretlaku informácií, ktorý dnes majú mladí ľudia k dispozícii, musíme aj my hľadať formy, ktoré ich oslovia. Preto sme chceli ísť medzi nich, aby si zažili na vlastnej koži, aké to je mať skúsenosti s témami, o ktorých sa bavíme, aj takto priamo v praxi. Zažiť možno niečo zaujímavé v rámci tej interaktívnej prehliadky kamionu, takže chceme sa prispôsobiť tomu publiku, ktoré máme a mladých ľudí sa snažíme osloviť aj takouto nezvyčajnou formou. No, verím, že si odnesú dobrú skúsenosť, že nebudú vnímať tento kamión za mnou ako kamión strachu, ale naopak kamión odvahy, pretože hovoríme o dôležitých témach. A nie je to iba o tom vedieť, aké sú negatívne následky, či už kyberšikany, užívania drog alebo týrania zvierat, ale mať aj možnosť vedieť, čo s tým. Ak sa tínedžeri stretnú s drogou, ak im ponúka kamarát, niekto známy, akúkoľvek návykovú látku, aby sa naučili povedať nie, aby vedeli drogu odmietnúť, pretože aj keď kamarát povie, že mne to nič neurobilo, vyskúšaj, za skúšku nič nedáš, život máme a zdravie iba jeden. Verím, že mladí ľudia po tomto zážitku budú odolnejší a pripravenejší. Ja sa teším, že sme mali za sebou úspešný štart tu v Košiciach, že tu boli ozaj tisícky ľudí a študentov. Teším sa postupne do ďalších 17 miest v rámci celého Slovenska, ktoré chceme ešte do konca júna navštíviť. Verím, že aký sme mali úspech tu na Košiciach, budeme mať aj na strednom alebo aj na západnom Slovensku.
Trnavskí krajskí kriminalisti zadržali 41-ročného muža podozrivého zo septembrového výbuchu bankomatu v Maduniciach. Páchatelia mali krátko po 2 hodine ráno pomocou zmesi výbušných plynov poškodiť bankomat aj budovu a získať finančnú hotovosť. Vďaka rozsiahlemu vyšetrovaniu sa policajtom podarilo podozrivého stotožniť. Počas domovej prehliadky u neho zaistili viaceré dôkazy. Muž bol obvinený z viacerých trestných činov a je stíhaný väzobne. V prípade dokázania viny mu hrozí trest odňatia slobody až na 5 rokov. V Jasnej sa uskutočnil spoločný výcvik špeciálnych policajných jednotiek z celého Slovenska. Príslušníci si precvičili strelecko-taktické postupy, činnosť vo výškach aj modelové situácie pri riešení vysokoprofilového incidentu. Cieľom bolo preveriť techniky, ktoré môžu rozhodovať pri ostrých zásahoch. Na výcviku sa okrem policajných útvarov podieľali aj špeciálne sily ozbrojených síl Slovenskej republiky za asistencie leteckého útvaru Ministerstva vnútra. Máte pre nás námet do relácie alebo tému, ktorú by sme mali spracovať? Napíšte nám na bezpecne@minev.sk. V nasledujúcich minútach sa s naším hosťom budeme rozprávať o strednej odbornej škole policajného zboru v Pezinku. Budeme hovoriť o význame školy, čo všetko sa tam študenti učia a čo zahŕňa príprava na ich budúce povolanie. V štúdiu vítam riaditeľa školy, pána Lukáša Amtmana. Vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Na úvod, ako by ste divákom vysvetlili, čím je stredná odborná škola policajného zboru v Pezinku špecifická? Tak policajná škola v Pezinku je špecifická v tom, že je najstaršia zo sústavy škôl, ktoré pôsobia v rezorte Ministerstva vnútra. Okrem našej školy je taká istá stredná odborná škola aj v Bratislave, v Devinskej Novej Vsi a v Košiciach. A potom samozrejme máme vysokú školu univerzitného typu, čo je Akadémia policajného zboru v Bratislave. No a policajná škola v Pezinku je, ako som hovoril, najstaršia. Bola založená v roku 1970, kedy sídlila v priestoroch dnešného prezídia policajného zboru na Račianskej ulici. No a od roku 1980 sídli v dnešnom areáli v Pezinku. Čo sa týka nejakých špecifik školy, môžem povedať, že v areáli školy sa nachádza strelnica a takisto aj rozloha, ktorá je okolo 22 hektárov, nám poskytuje veľké možnosti pre praktickú výučbu. Akú úlohu má v príprave budúcich policajtov? Dá sa povedať, že v podstate každého policajta, ktorého vidíte na ulici hliadkovať, prešiel buď našou školou, alebo teda strednou odbornou školou policajného zboru, kde absolvoval základnú policajnú prípravu. Štúdium základnej policajnej prípravy v súčasnosti trvá 8 mesiacov a v podstate pripravujeme policajta na jeho budúce povolanie. Čo sa týka predmetov, z maturitných predmetov spomeniem službu poriadkovej polície, službu dopravnej polície, právo a kriminalistiku. A potom máme ďalšie tzv. Doplnkové predmety ako služobná príprava, telesná príprava, policajná komunikácia, etika a psychológia policajnej práce, práca s informáciami a samozrejme súčasťou štúdia je aj odborná prax. Kto môže byť adeptom na štúdium na vašej škole? Aké predpoklady mladý človek musí mať? Pokiaľ sa záujemca, ktorý má maturitnú skúšku na civilnej škole, rozhodne stať sa policajtom, musí najskôr prejaviť svoj záujem písomne, to znamená podať si žiadosť o prijatie do služobného pomeru príslušníka policajného zboru. Následne sa musí podrobiť prijímaciemu konaniu, ktoré pozostáva z fyzických previerok, z psychologického vyšetrenia, z lekárskej prehliadky a ďalších úkonov. No a v prípade, že je úspešný, môže byť prijatý do služobného pomeru a následne potom nadriadený vysiela takéhoto policajta k nám do školy. Z čoho konkrétnejšie napríklad pozostávajú tie výkonnostné testy a tie psychologické, o ktorých ste hovorili? Čo sa týka fyzických previerok, tie jednotlivé disciplíny sú zverejnené na internete. Môžeme spomenúť takú web stránku, keď si naklikáte do prehľadača staňsapolicajtom.sk. Tam máte všetky potrebné informácie pre prípadných záujemcov o vstup do policajného zboru. Sú tam informácie o jednotlivých službách policajného zboru a samozrejme sú tam informácie aj o prijímacom konaní.
Kam vedú tie ďalšie kroky absolventov vašej školy? Idú rovno do výkonu funkcie policajta alebo pokračujú ďalej v štúdiu napríklad na Akadémii policajného zboru? Po ukončení policajnej školy v Pezinku, po ukončení štúdia základnej policajnej prípravy sú policajti zaraďovaní do 1. alebo 2. platovej triedy na základné útvary policajného zboru. Čiže to sú spravidla obvodné oddelenia, na dopravné inšpektoráty alebo na pohotovostnú motorizovanú jednotku. S tým, že samozrejme, pokiaľ chce policajt ďalej pokračovať v štúdiu, môže si podať prihlášku aj na vysokú školu, konkrétne aj na akadémiu a môže si zvyšovať svoju kvalifikáciu, či už diaľkovým alebo denným štúdiom. Akým spôsobom prepájate teóriu a prax pri absolvovaní štúdia? Tým, že máme taký veľký areál, tak sa samozrejme nachádza v našom areáli aj priestory pre praktickú výučbu, tzv. Poligóny, ktorých máme 5. A v týchto priestoroch pre praktickú výučbu sa odohrávajú nácviky všetkých situácií, ktoré môžu policajta stretnúť vo výkone služby. Napríklad? To znamená, že máme tam vyslovene zariadený byt, povedzme kanceláriu, prípadne krčmu, kde spolužiaci simulujú ostatných občanov a samozrejme policajt, ktorý vykonáva ten zákrok, je postavený pred vyriešenie nejakej situácie. To znamená, nasimulujeme situáciu, ako by ho reálne mohla stretnúť a samozrejme študenti začínajú pri tých najjednoduchších, kedy povedzme, že spolužiak, ktorý hrá občana, má skontrolovať. Áno, si dá povedať, spolupracuje. A povedzme, že policajt má vykonať iba kontrolu totožnosti osoby. Všetko prebehne tak, ako má, hladko. Samozrejme, že potom následne v závere štúdia staviame tých poslucháčov do ťažšej situácie, kedy nevedia, ako situácia môže vyeskalovať. To znamená, že máme tam jednotlivé scenáre, kedy osoba buď spolupracuje, buď sa dá na útek, prípadne napadne policajta. Podľa čoho viete vyhodnotiť, že poslucháč už je pripravený nastúpiť do praxe? Tak my ich samozrejme pozorujeme celú dobu štúdia, ktoré sú poslucháči u nás, tých 8 mesiacov. A samozrejme poslucháči za túto dobu zbierajú známky. Čiže je to klasicky ako v škole, pokiaľ má policajt 5, tak nie je pripustený k záverečnej skúške a vlastne končí nielen štúdium, ale aj služobný pomer. V prípade, že štúdium zvláda, čo môžem povedať, že je veľká väčšina našich študentov, tak práve na tej maturitnej skúške, kedy aj v praktickej, aj v teoretickej časti je podrobovaný preverovaniu nejakých vedomostí, skúseností, návykov, praktických zručností, ktoré mal nadobudnúť počas štúdia. No a v prípade, že to zvládne, tak ho môžeme potom pustiť aj do výkonu služby. Keď nás možno teraz sleduje niekto, kto túži byť policajtom, čo by ste mu odkázali? Na čom treba popracovať? Ideálny uchádzač je taký, ktorého práca policajta je snom a je preto ochotný urobiť čokoľvek. To znamená, že nebude mu vadiť, že sa musí učiť, nebude mu vadiť, že musí zvládnuť, naučiť sa nejaké praktické zručnosti a hlavne práca policajta je, by som povedal, že neustále meniaci sa nejaký komplex vedomostí, informácií, ktoré musí zvládať, pretože štúdium na policajnej škole, to štúdium policajta nekončí. Dennodenne prichádzajú stále nové predpisy, usmernenia, pokyny, rozkazy a ten policajt musí byť neustále v obraze, čo sa týka legislatívy. Vzdelávanie. Áno, čiže dá sa povedať, že to učenie nikdy nekončí a na to, aby policajt mohol svoju profesiu vykonávať správne, tak proste čaká ho veľa učenia, zvládnutie nejakých skúšok. Tak môžem povedať, že za tú kariéru zažijú aj veľa srandy. Sú svedkami takých situácií, ktoré by sa im v inej profesii neprihodili a získajú zážitky na celý život. Takže každý, kto uvažuje o tejto profesii, navrhujem, chodte do toho, skúste to a uvidíte, neoľutujete. Naším hosťom bol dnes Lukáš Amtman. Ďakujeme veľmi pekne za váš čas. Ďakujem za pozvanie. Nestihli ste celú dnešnú časť? Pozrite si ju kedykoľvek a kdekoľvek aj na YouTube kanáli Relácia Bezpečné Slovensko. To je
je na dnes všetko. Vaše námety na témy do relácie nám posielajte na e-mailovú adresu bezpecne@minev.sk. Celú dnešnú reláciu nájdete aj na YouTube kanáli Bezpečné Slovensko. Prajeme vám ešte pokojný a hlavne bezpečný večer.